toto je náš psík Thor, ktorého už poznáte z videí. Tak, teraz má 9 rokov. Takže neviem, už nie je až tak asi na také chodenie, ale zase keď chce, tak veľmi rád by chcel chodiť. Už sa toľko nehrá, však na svoj vek. Veľmi má rád ňamky, ale aj tých je dosť vyberavý, že čo sa týka. A tak je dosť mojkavý, veľmi rád sa hladká, niekedy si to fakt vyžaduje. Ako je aj kamarát so psíkmi, ale už niekedy nie až tak moc, lebo niekedy ide a už by chcela fakt útočiť alebo zabije to, alebo ako nie, že sa fakt je nejaký už taký. Takže ak by ste mali túto otázky nejaké, čo sa jeho týka, tak mi napíšte do komentárov a ja veľmi rada odpoviem na to. Ale neviem. Inak píšte celkovo, čo by ste radi videli, dobre? Aby som vedela, že čo také by to mohlo byť. Že Thor. A dáme takto píškotu, pozrite. Ďakujem za každý like, koment, zdieľanie, odber. To bol náš Thor. Thor!